Ahoj, sme Mária a Michal a pred pár rokmi sme si splnili sen. Prerobili sme si dodávku na domov na kolesách. Odvtedy s ňou cestujeme a objavujeme svet. Ak vás zaujíma, aké je to žiť a cestovať v dodávke, čo všetko to obnáša a aké dobrodružstvá pri tom zažívame, poďte to objavovať spolu s nami. V dnešnom diele prvýkrát stretneme na cestách sobou, prekročíme polárny kruh, navštívime národné parky Mudus a Abisko a prejdeme hranice Nórska. Počas celej cesty Švédskom sme míňali značky upozorňujúce nás na možný výskyt sobov a dúfali sme, že aspoň jedného popri ceste zazrieme. Už keď sme si mysleli, že ich vo Švédsku vôbec neuvidíme, počas prejazdu k miestu, kde sme mali parkovať na noc, sa počas zapadajúceho slnka prechádzala skupinka 5 sobov priamo uprostred cesty a kráčali priamo oproti nám. Bol to až surreálny zážitok. Od tohto momentu sme videli denne aspoň jedného až po hranice s Nórskom. Vodiči sa na ich prítomnosť pri alebo na ceste navzájom upozorňujú blikaním a tak vždy, keď nám niektoré z protiidúcich aut zablikalo, tešili sme sa, že ich znovu uvidíme. Naša cesta pokračovala až za polárny kruh. Ten sa na severnej pologuli nachádza za rovnobežkou približne 66 stupňov 33 minút severnej zemepisnej šírky. Od momentu, kedy sme prekročili severný polárny kruh, pre nás začal pravý polárny deň. Je to prírodný úkaz, ktorý sa vyskytuje počas letných mesiacov v oblastiach severne od severného polárneho kruhu a je spôsobený naklonením zemskej osy smerom k Slnku. Počas tohto obdobia zostáva Slnko viditeľne nepretržite 24 hodín. Áno, dokonca aj o polnoci, čo sme si aj náležite počas niekoľkých týždňov užili. V zimných mesiacoch je to presne naopak. Slnko nad horizont vôbec nevychádza a počas týchto dní je v oblastiach za severným polárnym kruhom celý čas tma, maximálne šero. Tento jav sa nazýva polárna noc. Južná pologuľa zažíva rovnaké javy, avšak posunuté o 6 mesiacov. Polárny deň sa postupne začína po jarnej rovnodennosti, keď slnko vychádza nad horizont a zostáva tam bez prestávky až do jesennej rovnodennosti, kedy zapadne a začína polárna noc. Čím severnejšie sa nachádzate, tým dlhšie polárny deň trvá. Napríklad na severe Nórska, na Lofotoch, ktoré boli počas tohto výletu našim hlavným cieľom, polárny deň trvá 6 až 7 týždňov. Približne od 25. mája do 18. júla. Počas týchto dní pôjdeme niekoľkokrát na polnočný výšľap alebo aj bike a budeme pozorovať polnočné slnko. O tom vám ale povieme až v ďalších epizódach. Ahoj, dnes máme sobotu a vyrazili sme na túru v prírodnej rezervácii Mudus, ktorou tečie divoká nádherná rieka Mudusalven. Išli sme sem pomerne dlho, pretože sme parkovali zhruba 150 km odtiaľto a navyše sme úplne nepozreli dobre vjazd do tejto prírodnej rezervácii. Ale medzi tým sme prekročili polárny kruh, takže tento park alebo prírodná rezervácia sa už nachádza za polárnym kruhom v Laponsku na severozápade Švédska. Je to týždeň a pol, kedy sme prišli do Švédska a ešte tu chceme navštíviť prírodnú rezerváciu Abisko a potom sa už poberieme do Nórska, kde pravdepodobne strávime 2 mesiace. Inak oproti juhu Švédska je tu oveľa viacej komárov, ktoré sú celkom agresívne a včera, keď sme sa chceli ešte prejsť
pri západe slnka, tak nám nedali ani na chvíľu zastaviť a štípali nás. V momente bolo okolo nás tak 10 až 20 komárov, ktoré nás obletovali a boli dosť agresívne. A keď už som hovoril o tom zapadajúcom slnku, tak sme tu akurát na konci júna, kedy sú tu najdlhšie dni a to slnko už za polárnym kruhom nezapadá. Doteraz sme zaspávali tak, že bolo ešte šero a videli sme trochu tmy, ale pravdepodobne tieto noci už budú viacej slnečné a možno uvidíme západ slnka celú noc. Tak sa na to aj tešíme, aj nie, pretože pri tom sa trošku ťažšie zaspáva. Ďalším dobrodružstvom na našej trase Švédskom bol Národný park Mudus. Je jednou z najzachovalejších divočín Švédska. Jeho územie pokrývajú nádherné pralesy, rozľahlé močariská či pôsobivé rokliny s vodopádmi a korytom divokej rieky Mutusalven. Práve k vodopádom Mudus Fallet viedla naša, takmer 15-kilometrová trasa. Cesta bola miestami blatistá, no vďaka dreveným chodníkom a tichu okolo mala neskutočnú atmosféru. Až na pár ľudí sme cestou nikoho nestretli. Výhľady na vodopády v polovici našej trasy boli odmenou za každý jeden krok. Tieto vodopády boli rozhodne najväčšie a najmohutnejšie, aké sme v Európe videli. Chvíľu sme mali pocit, ako by sme boli niekde v Kanade alebo v Amerike. Poslednou destináciou vo Švédsku bol Národný park Abisko. Je to najstarší národný park nachádzajúci sa vo švédskej Lapónii, neďaleko hraníc s Nórskom. Jeho územím vedie trasa Fjällräven Classic. Udalosť, ktorá sa koná každý rok a jej cieľom je prejsť 110 km od Nikkaluokty až do cieľovej dedinky, ktorou je práve Abisko. Pravidelne sa jej zúčastňuje množstvo turistov a prejsť celú trasu obyčajne trvá 3 až 7 dní. My sme absolvovali len časť z tejto trasy popri divokej rieke Abiskojaka, po drevených chodníčkoch, 40 metrov dlhom závesnom moste a pod vrcholkami hôr ešte stále pokrytými snehom. Dnes sme v Národnom parku Abisko a ten je známy tým, že má veľmi dobré podnebie. Prejavuje sa to aj tým, že napríklad je to ideálne miesto na pozorovanie polárnej žiary. Škoda, že my ju momentálne neuvidíme, pretože tu zažívame polárny deň. Ale mohli sme sa o tom presvedčiť aspoň tým, že všade naokolo, keď sme sem šli, tak pršalo a tu máme tak polooblačno až oblačno, ale presvíta sem aspoň slnko. Dnes si dávame takú ľahšiu turistiku popri rieke. Je to taká divoká rieka, takže popri nej sa prechádzame. A potom sa presunieme zase niekam už viac smerom do Nórska. Máme zhruba 40 km na hranice odtiaľto. Takže len trošku. Tešíme sa. Švédsko nám bude chýbať, bolo tu krásne. Každý národný park alebo prírodnú rezerváciu, čo sme navštívili, tak mala trošku iný ráz. Nemáme to okúkané. Jednak boli buď
Lesy pekné, mokrade, tu napríklad vidíme aj sneh na kopcoch, takže všade je to trošku iné. Ale tešíme sa do Norska, na Lofoty. Švédsko sa s nami rozlúčilo nádhernými horskými scenériami. Počas cesty sme ešte nabrali vodu z horského potoka a potom sme už prekročili hranice Nórska. Ďakujeme, že ste túto epizódu dopozerali až sem. Ak sa vám páčila, nezabudnite dať tomuto videu like. Budúca epizóda bude trošku iná. Ukážeme vám, ako prebieha náš bežný deň v dodávke, takže ak ešte neodoberáte náš kanál, určite tak urobte, aby vám toto video neuniklo. Vidíme sa na budúce. Naše príbehy z ciest môžete sledovať aj na našom Instagrame najsu.foto.